Čaute majstri, dnes som si do recenzie pripravil kompaktnú 12V kotúčovú pílu Parkside zo série Performance s prerezom do 44 mm. Takže poďme na to, vyskúšame a poriadne ju otestujeme. V balení nájdeme užívateľský manuál, adaptér pre napojenie k vysávaču s priemerom 35 a 36 mm, kompaktnú pílu Parkside Performance z 12V série a paralelný doraz pre vedenie kotúčovej píly popri okraji s ciferníkom. V kufriku môžeš vidieť, sa zdá, že je dostatok priestoru pre uloženie pílky aj s 5 Ah batériou. Bohužiaľ s predmontovanou batériou, ale kufrík nezavrieš. Je tu ale organizer pre uloženie 5 Ah batérie. Ak použiješ 2,5 alebo 2 Ah batériu, kufrík bez problémov zavreš. No a samozrejme je tu organizer aj pre uloženie napríklad nabíjačky 12V a samozrejme ďalších akumulátorov. No a kufrík bez problémov zavreš. Dizajn kotúčovej píly Parkside Performance je podľa môjho názoru na vynikajúcej úrovni. Rovnako dobré je na tom spracovanie, kde plasty na každom mieste spoja doliehajú absolútne perfektne, čo zaručuje pevnosť a aj tuosť konštrukcie stroja. 12V systém má vynikajúcu ergonómiu kvôli nízkej hmotnosti a malým rozmerom. Mádlo je veľmi pekne vyformované do ruky, môžeš pílu viesť do rezu jednou rukou, ale kľudne aj obojručným držaním stroja. Použitý je výkonný brushless motor. Nájdeme tu kovový ochranný kryt kotúča s automaticky otvárateľným a zatvárateľným krytom pre začatie a ukončenie rezu. Použitý kotúč je prevažne pre rezanie drevín s priemerom 140 mm, vonkajší priemer a vnútorný priemer osadenia kotúča 20 mm, šírka rezu 1,6 mm. Samozrejme píla je vybavená aj bezpečnostnými prvkami, poistka proti náhodnému spusteniu a samozrejme tu nájdeme aj ukazovateľ stavu nabitia batérie v 3 leveloch. Otvor pre externé odsávanie prachu, tlačítko pre aretáciu kotúča pri výmene, pri madle ergonomicky umiestnený imbusový kľúč práve pre demontáž skrutky na odmontovanie kotúča počas výmeny. Základňa je spracovaná viac ako perfektne, je to dizajnovo pekne spracované, materiál je použitý robustný hliník. Nájdeme tu aretačnú skrutku pre nastavenie hĺbky zanorenia pri reze 0 stupňov po maximálnu hĺbku 44 mm, bohužiaľ ciferník je iba orientačný. Ciferník pre nastavenie uhla vyzerá byť spravený detailne od 0 až po 50 stupňov, takže pílu budeš môcť nastaviť absolútne presne. Aj pri 0, pretože na základni je skrutka, pomocou ktorej dokážeš nastaviť 0 absolútne presne. Samozrejmosťou je aj použitie paralelného dorazu rýchlo opínacou skrutkou a na mierke sú dve drážky pre vedenie na priamke pod uhlom 0 stupňov a 45 stupňov. Predmontovaný kotúč je pre rezanie drevín s 20 zubmi, jeho priemer je 140 mm a pre osadenie je to 20 mm. Znamená to, že ide o bežný štandard, ktorý je bežne dostupný v rôznych prevedeniach. Os výkonného brushless motora je osadená v hliníku a taktiež na kvalitnom ložisku. Taktiež je tu drobný detail, vďaka ktorému kryt po zaklopení nebude trieskať. Nájdeme tu gumový doraz. Dokonca je vybavená LED pracovným osvetlením, ktorého oneskorený dosvit je 10 sekúnd.
Hmotnosť bez akumulátora je 2340 gramov. Ak sa použije 2,5 Ah batéria, je to 2430 gramov. Ak sa použije 5 Ah, hmotnosť je 2753 gramov. Hlučnosť bez zaťaženia je veľmi priateľná, iba okolo 75 decibelov a na tele nie sú cítiť absolútne žiadne vibrácie. Maximálne otáčky stroja sedia s tým, čo výrobca uvádza na štítku. Na úvod začínam rezaním rôznych materiálov, rôznych štruktúr, ale aj hrúbok od 10 do 40 mm. Od začiatku budem vykonávať test efektivity jedného nabitia 5 Ah batérie, ktorá je plne nabitá pre test. Mohol si vidieť pri svížnom reze cez OSB dosku o hrúbke 20 mm sa samozrejme v reze dokáže zastaviť.
Mohol si sledovať výkon kotúčovej píly na rôznych materiáloch a taktiež rôznych hrúbok, kde na inom sa jej darí lepšie, na inom zase o niečo horšie. Taktiež si mohol sledovať kvalitu rezu na rôznych materiáloch, ktorá je rozdielna. Samozrejme, tento kotúč je na bežný materiál, nie na ušľachtilé dokončovacie práce, ako je táto MDF-ka. Tu ale na tento hrubý materiál už bohužiaľ výkon nestačil, kde sa píla opakovane vypínala. A čo sa týka nabitia 5 Ah batérie, mohol si vidieť, koľko metrov alebo centimetrov odrezala a zatiaľ sa zdá, že stav akumulátora je plný, ale počas rezania sledujem ledky a level klesá pri zaťažení na oranžový level. Takže vyskúšame na priemernom materiále dokončiť stav efektivity jedného nabitia. Na zvyšnej kapacite 5 Ah batérie budem rezať mäkké smrekové drevo 3 x do 15 cm. Tak a máme tu opakované zastavenie výkonného branšle z motora s 5 Ah batériou. Je tu už posledný level nabitia, pretože aktuálne svietia 2, ale keď pílu pustím do rezu, vždycky svieti už len posledný červený level a môže sledovať, už nedokáže odrezať materiál. V reze motor spomaluje a považujem to teda za konečnú, viac to trápiť nebudem. Z efektivity jedného nabitia 5 Ah batérie je to teda všetko. Mohol si sledovať výkon, ale aj kvalitu rezu na rôznych materiáloch, taktiež efektivitu jedného nabitia 5 Ah batérie a toto všetko sú rezy z jednej 5 baterky, čo podľa môjho názoru vôbec nie je zlé, pretože tých dielov bolo naozaj dosť a taktiež si myslím, že na metre, bežné metre, to môže byť kľudne aj niekde okolo 8 metrov a vy to už vidíte hore v grafike, takže za mňa je to super výkon, určite, ale musím povedať, že nie je to píla na extrémne hrubé materiály. Mohol si vidieť na 40 sa to dokázalo zastaviť, taktiež nie je jedno, aký materiál režeš, pretože mäkké smrekové drevo, či už suché alebo svieže, môže mať rôznu štruktúru a teda na jednom sa to zastavovať môže, na inom zase nie. A taktiež je to cítiť, že ten výkon, samozrejme, ak už level batérie nie je úplne plný, tak samozrejme jemne klesá, až sa na konci zastavuje.
Mohol si sledovať porovnanie reznej rýchlosti podľa použitého akumulátora. Tu bolo vidieť veľké rozdiely na materiále 3x15 cm, kde jednoznačne dominovala 5 Ah batéria, z ktorou píla má práve ten výkon, ktorý má mať. 2, 2,5 a 4 Ah batérie bohužiaľ výkonnostne píle nestačia, pretože brushless motor je výkonný a vyžaduje dosť veľa energie. Takže za mňa určite odporúčam používať pílu v kombinácii iba s 5 Ah batériami. Pozrieme sa aj na presnosť rezu. No a tu je vidieť hneď na prvom meraní, že presnosť uhlu 0 stupňov je perfektná. Takže dá sa s pílou rezať veľmi precízne. Teraz nastavujem uhol 45 stupňov. Rovnako aj rez pod uhlom 45 stupňov som podľa mierky na píle dokázal za pár sekúnd nastaviť, takže rez je podľa môjho názoru dosť presný. Pre dielenské použitie v interiéri určite vyskúšame aj externé odsávanie prachu. Je to dosť dobrá vychytávka, ak v dielni môžeš zachytiť nejaké tie nečistoty. Ja mám v dielni dva vysávače, jeden Performance a PVD 30. Tu môžeš vidieť PVD 30 je už napojená do vyústenia odsávania a hubica vo vnútri absolútne nedrží. Taktiež hubica z vysávaču Parkside Performance je na tom o niečo lepšie, nie je tam taká vôľa, ale zrovna aj tak nedrží vo vnútri, takže je to veľká škoda, pretože aj keď použijem pribalený adaptér, tak bohužiaľ vysávač pevne nepripojím. Nakoniec som k jednému z vysávačov našiel šikovný adaptér, ktorý má rôzne priemery a teda je možné napojiť sa na rôzne priemery vyústenia. Kombinácia s externým odsávaním je podľa môjho názoru viac ako dostatočná, samozrejme nie úplne 100%, na obrobku je vidieť jemné úlomky pilín. Ak by som ale nepoužil externé odsávanie z vyhadzovacieho otvoru, by do dielne prúdilo množstvo jemného a nebezpečného prachu. Na podlahu sa samozrejme tiež dostali jemné úlomky, ale je toho o mnoho menej. Tak a máme tu záver recenzie na kompaktnú kotúčovú pílu Parkside Performance z 12V platformy, vďaka ktorej je to najkompaktnejšia kotúčová píla, akú Parkside do svojho portfólia vyrobilo. Za mňa je to z ergonomického dôvodu, pretože je malá, ľahučká, kompaktná, do rezu ju povedieš kľudne jednou rukou alebo obojručným držaním stroja, takže z tohto hľadiska super stroj, nemusíš ťahať za sebou káble. Je ale potrebné povedať, že pre používanie a ten správny výkon je potrebné použiť 5 Ah batériu, pretože s ostatnými batériami, či už 2, 2,5 alebo 4 Ah, to nemá taký výkon, ako by malo mať. A je teda vidieť, že ten brushless motor je samozrejme náročný na energiu a je potrebné mu dať práve tie 5 baterky, s ktorými dokážeš spraviť niekoľko metrov rezu na jedno nabitie a taktiež niekoľko desiatok odrezkov, čo je podľa môjho názoru viac ako super. Mohol si vidieť test efektivity jedného nabitia 5 baterky. Čo sa týka presnosti, tu je základňa pripravená tak, že ju dokážeš nastaviť. Samozrejme, to nastavenie niečo trvá, takže nie sú tam dorazy, ktoré by boli úplne napevno. Je tam rozmedzie
50 stupňov, takže si to dokáže nastaviť absolútne presne. No a za mňa jediné, čo by som jej mohol vytknúť, je iba to externé odsávanie, ktoré nebolo absolútne kompatibilné s hubicou na vysávačoch Parkside. Takže to je to jediné, čo by som jej vytkol. Inak za mňa perfektná píla. Môžem povedať, že používateľsky najkompaktnejšia, najlepšia píla od Parksideu, akú pripravili do svojho portfólia výrobkov, je práve táto 12V verzia. No a to je to jediné, čo by som jej vytkol. To odsávanie nájdeš na lidl.sk, dole v popise pod videom, rovno aj so zľavovým kódom. A odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa ti toto video páčilo, daj like, potvrď odber a zvonček, alebo sa pripoj k členstvu, kde už teraz nájdeš kopec extra recenzií naviac. Ahoj.